Sigrid versus tým TNC. Už to tam samozrejme máme. No už nejako tak pomaly sa nám to tam celé rysuje, takže tam akurát nastavím tie bety poriadne, aby ste si mohli samozrejme už od rána rovno betnúť. A pôjdeme rovno na to. Akurát vám musíte nechať trošku chvíľku zobudiť, pretože dneska to stávanie bolo nejaké kritickejšie, musím povedať. A to býva úplne bežná vec, to, kým si trošku ako navyknem a ten režim, tak to býva celku krušné. Dobré ránko vám všetkým ešte raz prajem. Dúfam, že ste sa niekto vôbec vyspali, alebo ste skôr ako nešli spať, ešte možno pravdepodobnejšie, že ja vás poznám, či to už. Tak, TNC dáme ako nulu a Secretov dáme ako jedničku. A máte tam zapnuté bety. Ja sa idem ešte ovlažiť. Idem sa ovlažiť s studenou vodou a ideme normálne pokračovať pekne na toho piku. Vidím, že tam vidíme Rubika. Znova made one-ov Rubik na pozícii 4. To ako u Secretov ani nie je absolútne vidieť, že by hrali so stand-inom, pretože made one ako stand-in hrá úplne tých istých hrdinov na tej pozícii 4, ktoré hráva normálne Yabzor. Hráva tam furt Rubikov dookola a keď náhodou ten Rubik tam nie je proste jednu hru, tak hrával napríklad toho Shakera, ktorého sme už od made one-a videli takisto, takže tam ako nie je vôbec čo dodať. Morphling, ale u TNC je pre Gabiho jeden z tých najtypickejších hrdinov, s ktorým to rektoval brutálne. Ešte hlavne v tom minulom patchi. Tam ako je pravda, že TNC uchopili ten naposledy ten patch ešte predtým, ako bola tá veľká zmena, tak to mali proste uchopené úplne pevne v svojich rukách, prosím pekne, ale teraz si budú musieť zvykať na túto novú metu, ktorá im zatiaľ úplne zase tak extrémne nesedí. Budú tam mať teraz na tom morfovi minimálne. Aspoň vždycky potom neskôr možno premenuje na toho Omninajta, po prípade na toho Magnusa, NMA-kovho, tak uvidíme. Ako presne budú chcieť toho Morflinga využiť. Je to samozrejme jeden z Gabiho ako hraných hrdinov veľmi často. Myslím, že Secreti budú hrať túto hru Magnusa zase pre Nishu na mid. Oni to ako nemajú prečo tam podľa mňa nehrať, pretože to tam vytiahli viackrát a zatiaľ to vyzerá byť ako unbeatable stratégia. Sice Anti-Mage je tam tentokrát zabanovaný, takže sa tam nemôže zobrať to Anti-Mage Magnus combo, ktoré sme od nich už videli. Matumba si musím vybrať nejaké to iné keričko, tak uvidíme, čo tam presne vyťahne. Nazdar Joki, nazdar Bandare, nazdar Voliangu, nazdar absolútne všetci. Poison Girls. Nezám tu. Oh man, Rick, there's only 10 seconds left to pick a hero. You better pick your hero. 5 seconds. Radiant team ban. Aj. Team Secret vyťahujú zase niečo, čo není úplne zase tak bežná záležitosť. A buď to bude to zájové Ačko na offlinke, dámy a páni, čo sme už tiež ako videli. Teoreticky by mohol hrať Nisha ešte nejaké mid Ačko, alebo by to mohlo byť zájov offlane Rubik, takisto ešte spolu s Trientom a Ačkom na supporty. Uvidíme, čo tam budú chcieť Secreti presne vyťahnuť ešte v tomto drafte na ten last pick, ktoré bude určite to jedno carry pre Matumbavana práve na tú pozíciu 1. TNC, tí tam potrebujú jednoznačne ideálne ten ich middle.
Morphling Carry, Vengefulka, Earth Spirit, supporti samozřejmě, no a Omni-Knight na offke, no a last pick bude na ten middle, tak uvidíme, či tam zoberu teda Secreti, že tam bude pravděpodobně něco, co bude benefitovat z Empoweru. Je tam teoreticky ta PA-ka jako klasika, ale je tam aj Urzič pre Matumama, no to je hrdina, kterého on má podle mě celku v láske, ten jeho medvídeček se nám tu predvedie hneď prvú hru, dámy a páni. Secreti proti TNC, toto by celkovo mohl být matchup, kde by sme mohli vidět nějaké to prekvapenie, protože on Secreti hrají sice so standardom, ale včera to nebylo absolutně vidět, dominovali úplně všetkých, koho stretli, no a TNC. Tí zase jako na druhou stranu straglovali, podobně jako PSG, LGD a podobně, takže uvidíme, uvidíme, kdo má prostě lepšie uchopený zatiaľ ten page. Ember Spirit, kterého jsem neviděl nějakou tu dlouhou dobu, tak ten tam bude pre Armela Mamit. Mid matchup tým pádom si myslím, že aj tak ide pre toho Magnusa. Tam jako by to mal prelazitovať spolu s tým Empowerom, takisto potom môže podľa mňa aj celku efektívnejšie farmiť tú junglu a stojí o to menej many ako toho Armelovho Ember Spirita, ale zase na druhou stranu Ember Spirit dokáže celku ukontrolovať to tempo popravde a dokáže takisto aj ukajtovať pekne toho Matu Mamanovho Urzu. Zaj nakoniec bude hrať offlane Ancient Apparition na core. Midvan si zahra samozrejme štvorkového Rubika, no a Pupan bude hrať teda toho Trienta na pozíciu 5. Dámy a páni, pohodlne sa usadte. Na druhej strane máme už Marčovú venku na pozícii 5. Thames si zahra position 4 Earth Spirita. KP bude samozrejme hrať toho svojho Omni-Knighta na offlinke. Gabi je na svoje typické position 1 carry Morflinga, no a Armel samozrejme na mide s tým Ember Spiritom. Usadte sa krásne, poďme pekne na tú prvú hru, poďme sa spoločne čete zobudiť pri prvej hre Team Secret proti TNC. Komu z týchto dvoch týmov idete fandiť, čete? To mi prezrajte, prosím vás. Takto, takto na ráno. Ja som ako, samozrejme, túto sezónu už ako preflákli tým Secret fan. A hlavne som zvedavý na to offlane Ačko od Zaja. To bude mať podľa mňa celku ako dôležitý dopad na celú túto hru. A tuto pan Teams. Myslím, že práve s tým 4 position Earth Spiritom má potenciál tam uťahať minimálne ten limit game, ktorý sme teraz často videli ako jeden z najdôležitejších vecí, pretože všetky tie hry končili a väčšinou sa lámali okolo tej 30. minúty a podobne. Samozrejme, že sme tam mali dokonca nejaké 45, dokonca aj nejakú tú 49 minútovú hru najviac, ale ani zďaleka, ešte sme sa za ten prvý celý hrací deň, dámy a páni, nepriblížili k nejakej tej 70 minútovej hre na nejaké tie tier 5 itemy, sme sa ešte z lesa ani nepozreli. A že som zvedavý, či dneska budeme mať nejakú tú zmenu. Očividne Midvan úplne ako nebude začínať inak ako včerajší deň s tým Rubikom. S tým je podľa mňa jednoznačne confident as fuck. Spolu so Zajom na tej offke tam môžu ničiť podľa mňa. Začínajú tam rovno aj s Basilom a ten Mana Regen, aby to tam mohli spamovať čo najviac. Midvan samozrejme začína rovno s botičkou. Žiadne veľké lane shenanigans sa nám tu nedejú. Obska teda hodina veľmi zaujímavá teraz od Matumbama na spot, ktorý by ste normálne úplne nečakali. A KP je vidieť, že dostal cesto je celku outplay, pretože si tam hodil do centrinku, bol tam pripravený. Tam môže byť nejaká tá obska, ale bohužiaľ žiadny devar tam nepríde. KP sa zablokoval samozrejme aspoň ten camp. No ale Matumba predsa nemá úplne tak easy často tam ísť pekne devardnúť. Tak uvidíme, či KP bude chcieť creepskipovať, alebo bude normálne lineovať 1v1 proti tomu Urzovi, čo by nemalo byť úplne najideálnejšie na vrchu, ale obidva supporti od týmu TNC budú chcieť možno fightiť do tú runu. Nakoniec nie, nakoniec Midvan spolu so Zájom. Zobrali takisto s Pupanom tie vrchné runy. No a dole nakoniec bude mať teda KP obidve, ale zostal tam aspoň trošku vypleskáno od Matumbamanovo typického Urziáša, ktorého som už chvíľku nevidel, včera ohral, ale takisto, takže uvidíme, či to dneska bude vyzerať podobne. Tým zlurkuje už niekde do backlinky, tak uvidíme, čo by tu mohol nájsť. Nejaký ten sneaky kurírek, pozrieme sa, už tu nejaké tanga idú na vrchu. Tým si môže získať easy snack.
Má ale boulder smash na prvom leveli, takže on nemá ani dokonce rolling boulder. A myslím, že tam bol dokonce možná i scoutnutý, takže tam půjde po toho druhého kurýra, jeden kurýr si dal pozor, ale ten druhý už padá, zaj, nebude mať tu svoju salvičku, kterou tam chcel mať připravenou, iba tie tri tanga, ale zatiaľ myslím, že proti Morflingovi ani úplne extrémne nepotrebuje. No a Teams ten tu čaká ještě stále na toho druhého kurýra, tam si ho jako kluci schovávajú pekne, Midvan ho tam má pekne odloženého, Mars musí ale teraz portiť domů, aby vôbec odportil pre toho dvojicou supportov od týmu Secret, tam je agresívna trojlinka, ktorá tam bude fakt trhať tváre, dole má Tubman opustený 1v1 proti Omni Knightovi, ale to mu úplne proste zastak nevadí. Mid matcha predsa len by mali ísť podľa mňa na nišovú stranu, tam ako sa toho Magnusa sme nielen, že nevideli sa neho prehrať ešte ani hru, ale hlavne aj žiadny ten mid matchup proste nevyzeral úplne na stranu toho enemy týmu. Teams teraz sa ale pozrite, snaží sa obťahovať úplne celú tú wave, ale pozrite, čo za brutálny damage dostáva z tých autoatakov Pupan. Ten teraz spolu s Midvanom tam vynáhaňajú tým za ten, ako tomu není vôbec všetko jedno. Pupan to tam ale pekne zablokoval minimálne celé. Tým sa teda dohýluje, blesk pekný teda od Midvana, aby mu zrušil aspoň tú salvu, no a vidíme. Pekne odtiahnu tam im aj ďalšia creep wave. Tam to budú musieť ísť vylázitovať rýchlo, aspoň niekto teda z týmu Secret, zatiaľ ale scoreboard 0-0, tak ja dúfam, že sa spolu so mnou vedete zobudiť túto prvú jednu hru celého dnešného druhého hracieho dňa, dámy a páni. Dneska to zase bude dlhé, dneska zase budeme mať aspoň 5 BO2-ek, po prípade, ak sa nemýlim, tak nejaký ten tiebreaker, takže uvidíme, aké veľké to ešte dneska bude. Na mide zatiaľ to vyzerá byť na even trade-off, tam ako nič podľa mňa nejaké extrémne, čo sa týka outplayu, by sa asi nemalo na jednu alebo druhú stranu stať. Skôr tie trojlinky na vrchu, tam čakám nejakú tú veľkú akciu, nejaký ten zlom, už tam máme ďalší slow team, zostáva neskutočne vypleskáno, dámy a páni, easy first blood pre Pupana, tento tam roztrhal, Marge musí akurát backovať preč, ten right click damage od Pupana spolu s Midvanom, ten je úplne inevitable, easy double kill pre Pupana, s tým 91 damageom to tam vypleskal na totálneho kráľa a s tým peťkovým trientom začína najlepšie, ako len môže. Zaj medzi tým na offlaneáčku, na ktorom sú najdôležitejšie tie early levely, dokonca Mniša ešte solo killol na mide Armela, no tak toto sa asi nebude Armelovi úplne pozdávať. Filipino do toho dostáva zatiaľ celkový plesk, áno, pozrite sa ešte, ale kto tu ďalej možno položí život, Teams, ten musí rýchlo backovať preč, ten nemá už s tým čo urobiť, Pupan, ten musí zjukovať teraz Marča. Ten má dokonca stuník, má dokonca waveku pripravenú, ale Pupan, ten si odportí pekne. Donese si kurírom to, čo tam najviac potreboval a vyzerá to, že Secreti tam budú laneovať ešte ďalej. Gabi mu sa tam podarilo zatiaľ získať nejakých tých 8 lázitov, čo na tej safe linke ako pre ňo nie je vôbec dobrá správa, pretože dole máma tu Bombard viac menej úplný free farm a to zatiaľ podľa mňa celkovo ten laning phase vyhovuje viac. Určite týmu Secret na vrchu, raz ale Pupan posunutý rovno pod väžu. Nakoniec tie tower hity plus ten damage od Gabiho bude stačiť, takže tam konečne aj TNC získali nejaký ten damage, otočka ale rovno do Gabiho, chuďak, ten by si tam chcel akurát vylazitovať tú wave, ale zaj ten ho tam nenechá na pokoji absolútne vôbec, ani včas vianočný. Ako som včera už naznačil, dúfam, že ste všetci videli tie naše zhrňajúce video, tie včerajšieho celého day one, je celku epické. Ešte ho trošičku doladíme v tých ďalších dňoch a bude to úplná dokonalosť, dámy a páni, takže vidíme. Čo za veľké playe nám dneska predvedú všetky tie týmy, predsa len ešte dneska zase nás čaká minimálne 10 dotičiek. No takže to bude ešte celku krušné, dlhé a zaujímavé. Niša nám ide medzi tým klasika, dva bracery. Hotové. Na vrchu sa tí supporti tíve ohľadávajú dookola, Teams ale tam dostal teraz neskutočne vypleskáno od Midvana, veľmi pekná styka ešte, aby ho zachránila prdel, Zaj, ten takisto ale popuje ešte tú veľkú vantku, otáča sa ešte do nich, Zaj tam hrá úplne na pokraji svojich možností a vyzerá, že to bude nakoniec ešte stačiť, Teams, ten by ho tam chcel možno teraz akurát vyhantiť,
Ale Zaj už je one step ahead a Gabi ten musí akurát backovať, tam ešte príde ďalší slouty supporti týmu Secret, sú úplne, ale úplne neodbitný. Midone ešte sa snaží Gabi ho umlátiť, ešte potrebuje niečo, ešte tam bude mať aj nuke, easy kill nakoniec pre Midone a Gabi padá dole. Sama tu máme donese, ak sa nemýli, možno aj celá fejska. On skoro celá fejska, akurát nejaké tie tanga ešte navyše, predsa len tam dole. Môže furt farmiť úplne za free. Nisha bol tentokrát nám ide, už ten, ktorý musí predotovať domu, aby sa teda trošku dohiloval. Má tam predsa len letretku do farmenu, 5. minúte spolu dvomi bracerami, teda 6. minúte. A pôjde rovno Echo Saber teraz prvej, čiže taký ten jeden z basic item, už teraz potrebujete viac na tom Magnusovi hneď, aby ste jednak scalovali dobre, proste to je item, ktorý mu dáva úplne najideálnejšie staty, ktoré on potrebuje, takže why the fuck not. Štvorkový Empower už je tam, už ako tu farmu nezastaví ani matka z Tereza so svetenou vodou. Minvanovi sa nepodarilo teraz pulnúť tú waveku, tam ako to tým pekne spomalil. Zajnáčku tiež, ale musím povedať, že predsa len 6 minúta 35 sekúnda 27 lazitov na tom core Ačku. Nie je možno ako úplný nejaký veľký farm, ktorý by ste si predstavovali, ale na tom Ačku je to viac než iná. Na ňom sú tam dôležité hlavne tie levely, aby tam proste nefídil hneď od začiatku. A tým, že tam začínali s trojlinkou, tak samozrejme tie XP proste budú trošku stagnovať, ale tí supporti sú proste trojky, nestrácajú toho zas tak moc, majú tam obidvaja nejakú tú upgradenutú botu, takže ja myslím, že Secret a supporti sú jednoznačne viac než spokojní. Dole KP, ale takisto na tom Omni, aj to mi má veľmi dobrý začiatok, pretože tam viac menej sa ani nestretáva s Matu Bomanom, tam akurát odťahujú tie creep wavy, farmy tam dokonca vždycky a všetko zároveň aj s tými neutrálmi, už dokonca aj 7 minúta, že jo, takže už tam máme aj nejaké tie itemy z lesa, Poor Man Shield ako prvý pre Armela a ten by mohol s tou Invisornou skúsiť možno prerotovať na ten top, to by mohol byť celku veľký surprise pre Team Secret. I tam síce sú ready v trojici, ale myslím, že nečakajú tú štvoricu hrdinou TNC. Pupan portí síce dole, aby tam zastúpil Matumba Mana, no ale Zaj chudák, ten bude na vrchu popravený. Ten môže ísť džukovať čo len chce, ale Armel ten už si to celé vyriešil. Port rýchlo na mid, aby tam nič nezmeškal, predsa len Nisha, ten nielen, že už má aj Faded Brooch za nejakú tú bonusovú manu nájdenú, ale tam ako chvíľku nechať ho samotného a s tým Empowerom tam dokáže veľmi rýchlo napušovať kľudne aj vežičku. Prvý ale pekný rotation aspoň od TNC, tam našiel. Mimáne, fakt ako veľmi pekný kill KP, ten teraz dole, ale popuje dokonca účko na to, aby odportil tam. Ako predsa len keby ho nedal, tak tými rightclickmi by ho tam rozsekali úplne neskutočným spôsobom. Matumba má ten už dokonca proste nielen, že tú faceku má celú dokončenú, ale už tam má hlavne level 7, už tam má štvorkové Fury Swipey, už to bude jeden nepríjemný Urzovič, ktorý bude trhať tváre zľava doprava, ktorý ide do fondu za Diffusal Blady hneď z prvej. Tak to bude. To bude jeden nebezpečný medvedík, musím povedať. Nezabudajte túto hru na to, že tam bude nosiť ten Empower ešte. Ježišmaria, no tak to. Veľa šťastia prajem pánom z TNC, ktorí si budú musieť poradiť s týmto peským medveďom. Marge na vrchu teraz ale vychytaný, zamrznú mu každú chvíľku nohy a z tohto už mu neodmrzne nič. Ja by tam prišiel aspoň niečo vylázitovať, ale Zaj ten si postražil ešte aj lázit aj toho veľkého creepa. Ešte pol levelu potrebuje do toho, aby mal Ice Blast, na to predsa len príde ten prvý veľký moment pre to core Ačko. Ice Blast, potom neskôr možno štvorkový Chilling Touch, poprýva ten štvorkový Cold Feet, ktorý on tu má na ten bonusový stun timing a damage. Pupan, ten sa dosnažil lurkovať momentálne a nájsť možno nejakého toho kuríra, ale nenašiel. Nenašiel tam Gabio ani Marčovo kurina na vrchu Armel, ale rotuje znova, Midvan je tam vychytaný vzadu, ten s tým nemá čo urobiť, ale aj tak. A medzi tým na mide Teams zastupoval chvíľku Nishu a ten mu hodil rovno RP do gebule. Teams toto úplne neodhadol a pozrite na tú väžu, tá padá úplne rýchlosťou svetla, tam musí zase niekto rýchlo portiť, je to Teams práve odkopáva dokonca Nishu ešte preč, ale ten je nezastaviteľný momentálne na tom mide. Ten si tam chce dopušovať tú väžu, ten má momentálne 5300 network, dámy a páni, 7 sekúnd pred 10. minútou, pôjde očividne ešte hantiť ďalej, pozrite na ten damage, tam nikto zatiaľ proti Nishovi nemôže ani stáť, Midvan mu tam ide ešte na pomoc, ale to je brutálny jeden veľký Magnus, dámy a páni, ktorý tu fakt ako zatiaľ kontroluje to tempo. Arkánurna ešte nájdená ako ďalšia, aby toho nebolo málo, Armel stále ešte prerotovaný na tom tope, má ešte stále Revenanta pripraveného, do toho ale Nisha, samozrejme môže strašiť tiež.
Tam sú ale secreti veľmi, veľmi low a Armelovi sa podľa mňa nebude chcieť úplne divovať po tú 3 jednotku, aj keď mal samozrejme tie dva remnanty ešte pripravené, mohol to skúsiť, ale bez tých searing chainov sa ešte samozrejme tak dobre nechasuje. Každopádne secreti majú teraz obrovskú výhodu, hlavne tej prvej napušovanej midovej veže, úplne zdarma dá sa povedať. Dole Matumba, samozrejme vždycky keď tam príde tá katapult wave, tak mu to chvíľku trvá, tá väža dostala nejaký ten early damage. Ale nič úplne obrovské, Matumba predsa len tiež už má level 10, už má aj 2 mana regen pekne hodených na desiatke, takže už by mu mala mana menej chýbať. KP, ten teraz dole musí akurát odísť od Matumba, mana, ten už mu tam stakuje nejaké tie Fury swipey a vyzerá, že by to mohlo možno stačiť, on sa snaží odísť čo najrýchlejšie pre cestu Degenauru a nakoniec to bude stačiť. Nejaký ten heal navyše ešte k tomu. A tu Bamel pôjde vylázit to, čo mu tam teraz zostalo, no a sám som zvedavý, ako nám toto celé bude teda prebiehať. Pozrite, ale je tým z nami ide vyťahnutý, ej, blast hodený pekne. Ale tým sa nezabije ešte. Mu tam ostane pár HPček ešte, aby potreboval ešte, aby mu to tak 6 krát tiklo viac, aby ho to zabilo. On tam predsa nemá žiadne tie bracery ešte dostávané, takže žiadne tie veľké max HP tam nemajú. Salva rovno popnutá takisto, katapult vyfarmený od Timza. No a KP vyhantený na to na spodnej strane. Nisha, zase RP rovno bolo na cooldowne, tak ho rovno išiel využiť. 6500 netvor zatiaľ pred 12 minútou, dámy a páni, Nishou Magrus túto sezónu je fakt ako neskutočná nálož. To je proste, to má 131 creepov v 12. minúte, čo sa týka enchantov, čo sa týka stakov, čo sa týka všetkého, už má Echo Saber, už tam má nejaké tie killy, už využil dvakrát RP v 12. minúte, väčšinou nevidíme Magrusa ani použiť to RP do 12. minúte, nie ho dvakrát využiť na nejaký kill, takže to je veľmi, veľmi pekné zatiaľ zahrané od Nichu, každú jednu tú hru na to Magnusovi, zatiaľ som sa proste nestačil ani kochať tou krásou, čo nás tam čakala. Armel medzi tým našiel aspoň nejakú tú regenrunu, no a uvidíme, kde sa s Marchom teda vyberú. Oni sa snažia na mide niekoho nájsť, Nisha je tam samozrejme najbližšie. Ten ale zatiaľ farmy na celku safe spotok, musíme povedať. Tam akurát jeden ten rangeák sa blíži naspäť. Pupan, ale spolu so Zájom a s Midvanom takisto chcú niečo ísť skúsiť vyjebejtiť, respektíve niečo ísť nájsť. Gabi, ten sa musel dokonca aj z tej vrchnej linky presunúť ideálne, možno aj do toho lesa, aby tam proste mohol farmiť s tou Iron Talonou. Tam nebude ten jungle úplne pomalý, ale predsa len kým tam nebude aspoň tá Yasha, tak to nebude easy. Ice Blast popnutý, ale netrafený nakoniec. A ani ten setup, ale tak šťastný, úplne nebude Teams. Ten tam nabehol miesto Gabiho a dostal totálny outclass. 9 ku 3 zatiaľ, teda ale 13. minúte pred Team Secret. Matumba už sa rozhodol ísť pozdraviť svojho kamaráta Roshana, taký ten bežný. Jeden z najbežnejších matchupov Urza versus Roshan už sa nám tu deje. Nisha sa snaží teraz čo najviac tankovať, aby to Matumaman mohol dostakovať a zničiť toho Roshana. Predsa len stále ešte nemá ale žiadny lifesteal, takže sa mu tam úplne jednoducho nefajtí. No Armel tento nám džukuje a král do toho krásny Heavenly Grace, aby tam Armelovi zrušil ten pôvodný Overgrowth od Pupana. To jeho prvé účko tým pádom zase tak extrémne použité nebolo záj, ale nakoniec sa udržuje pri živote pomocou Stolen Purificationu. Do toho tam príde otočka na KPO a RP na dvojicu hrdinou Team Seek. Kry totálne deklasuje TNC. Nisha bere dominating a double kill a KP ešte môže skúsiť ísť ďalej, ale tam už je triple kill pre Nishovho mid Magrusa a myslím si, že KP bude ešte následovať. Dajte mu ultru, dámy a páni, polský klučina. Nakoniec mid one zabezpečil ten lásit, ale to je 5 man wipe pre Team Secret. 14. minúte 4K lead a totálny dominance, musím povedať. Hneď prvú hru sa tu rozbiehame celku ako spektakulárnom fešne. Armel ten hneď potom ako sa spavnul chce ísť punishnú na vrchu Zaya, ten má zatiaľ aspoň na sebe ten Living Armor, si ho mu vyhodí dokonca ešte aj tú ultimátku. Armelovi tam zamrzli nohy, ale vyzerá, že tam nebudú mať asi kluci dosť follow-upu na to, aby ho tam dokázali punishnú. Nakoniec ešte ten jeden hit, ak tam príde, tak by to mohlo stačiť. Armel nakoniec prežil tesne pred tým, ako mu ho ten Shatter zabil. Papi musí teraz utekať preč, bude mať ešte aj ten slovíček pripravený. Mars sa tam snaží ubiť teraz ešte aspoň toho Trianta, ale cez ten Living Armor to v pohodičke prežije. Pupan toto celé ešte dál, Matumovan si tam prišiel po nejaký ten easy snake vo forme Marcha. Diffuzali samozrejme už mal dokončený nejaký čas. Ideálne by chcel dropnúť nejaké tie Vampire Fangy a bol by úplne najspokojnejší Urzovič. Keď ale skontrolujeme zatiaľ minimálne aspoň tie neutrál itemy,
Tak zistíme, kdo je na tom jak, teda samozřejmě už máme po 15. minutě, takže už ty tier 2 itemy dropovat budu. Tak uvidíme, či Secreti najdu nějaké ty Vampire Fang pre Urza lineup, je samozřejmě velká věc většinou. Nevím, co to bude zatím, ale je to Pupil's Gift teda, který tam našli jako jediný z těch First Fade itemů, tam mají Poor Man Shield, Iron Talon a Faded Brooch. Na druhé straně, tam jako máme Aquilu dropnutu z tier 2, takisto Poor Man Shield, Iron Talon a Mango 3, takže to je samozřejmě pěkný bonus na vrchu. Už jsou tam Euli popnuté, má tu mama na ten, ale tam podle mě úplně zase ohrozený nie. A Midvan ten si našel znova zase ten čtvorkový heal, ten tuto hru prostě je vidět, že na tom Rubikovi vě, kde má to svoje město. Zaj už má dokončený celý Spirit Vessel v 16. minutě. O, oh, tak to bude burstiček jak za mladá, Overgrow tam nepomůže, ani 48 Guardian Angelov Armel dostal od KPO full service. Ale tam by nepomohlo, dámy a páni, ani keby mu kúpil cestu okolo světa. Secreti totálně rulují tento early game a s prechodom do mid gameu, dámy a páni, to vyzerá být ještě dominantnější, jako jsme viděli doteraz. 16. minuta 30. sekunda stále většinou víc jako 4K goldly, teraz je tam Nisha ale opustěný mezi trojicou hrdinou, s Qvrom se dostal ale z nejhoršího, došel mu tam dokonce Aghanim, 16. minutě Nisha už má dostavaný Aghanim, teraz tam ale ten Qvr byl použitý těsně předtím, takže ten 6 sekundový cooldown tam ještě netriggerol, no ale Nisha se aj tak může v kludičku pekně jíst. Prejsť tomu Rošanovi, za 5 sekund sa bude spawnovať Armel, ktorý tam samozrejme môže prísť čas, ale pozrite, ako rýchlo padá ten Roš. A Matumban nemá ani ten Empower pripravený, ani ho úplne extrémne nepotrebuje, ho tam ten hlavný damage dáva práve Nisha možno. Má skoro 10 000 net worth, by the way, rovno mu hodili aj ten Aegis, ja sa ani nečudujem. Tam s tým 6 sekundovým cooldownom na Skewer a s tým 40 mana kostom teraz bude môcť setupovať ďalší jeden kill za druhým. Už si tam udržiava aj KPO, ktorý je s tom Omnilightom. Môže byť tanky koľko chce, ale Nisha Wicked Sick Magnus ovláda úplne totálne toto tempo. TNC normálne sa nestačia podľa mňa čudovať, čo s nimi narába mid Magnus, na ktorého neboli absolútne zvyknutí. Ale Nisha túto sezónu ukazuje, že to je jeho specialitka, no Armel. Pred chvíľkou umrel na tomto istom mieste a tentokrát stihol tesne od ísť Revenantom preč. Už ho tam vyčkávala trojica hrdinov Secretov, Matumban. Ten teraz bude nosiť teda aspoň ten Pupil's Gift a vyzerá, že pôjde rovno Nullifier z prvej. On vie, že proste nemusí podľa mňa túto hru možno rushovať nejaké to BKB a podobne, pretože majú tam aspoň ten Living Armor, predsa len majú dosť nakročené na to, aby ten Dominance mohol pokračovať. Dole medzi tým Zai, chilluje pekne na spodnej strane, Grobow tam má nájdený, čo na ňom je celku ideálka na vrchu, ale Armel sa snaží vypnúť Midvana, to sa mu teda podarilo, pekne spojení s tým Zom, KP tam takisto ešte pomáha, ale vyzerá to, že TNC sa musia proste otočiť preč, Pupan má Overgrow Dread ešte s tou Arkandrunou, takže za 70 sekúnd to tam bude znova, ale má tu Baman z Nishom, už tam idú do tej backlinky, už si tam idú vychutať kudáka KP, ten si môže dať aj 48 Heavenly Grayson, nakoniec aj ten jeden ho bude stačiť zachrániť, takže to bolo to, čo mu tam stačilo. Teams teraz bude portiť dole a bude sa možno snažiť prekvapiť Zaja, predsa len to ako nie je úplne ťažký kill pre Morphlinga spolu s tým Earthspiritom. To ale Secreti očividne majú vyskautované. Ale táto jedna obska, ktorú tam majú TNC, tá by mala odhaliť úplne celý tento pokus to vyjebejtiť na Zaja. Ten predsa len má 1400 HPčiek. Ten ako není úplne zase tak easy kill. Ale predsa len 3 Spirit Vessel Charge. Už dokonca level 11 na ňom. 10% Spell Amp, ktoré si zobral dokonca na 10. No tak to bude jeden veľký damage. Nám ide rozbehnutý Pupan. Učko ale bude letieť teda ďalej. Uvidíme, či ho vôbec niekde pustí. Ne, nakoniec. Nakoniec to bude pekne na tú vrchnú Creep Wave. Nakoniec si to Zai postrážil veľmi pekne. Secreti popujú, ale Smoke našli si tam Gabio. Matumban ide ako prvý. Môže ešte skúsiť Gabio followovať ďalej, ale no akurát odpáli preč, no a Matumba hen si počká teda na ďalšiu waveu. Vyzerá, že nakoniec to bude Basher z tých itemov, ak sa nemýlim, je to tak, nakoniec to bude Basher, teda mal tam síce nakliknutý Nullifier, ale myslím, že to bude trošku väčšia klasika, predsa len tam není úplne teraz ani dôvod nestávať viac menej ten Abyssal Blade do toho Urzu, aby tam mal ten ďalší prískok k tomu, to je proste úplne najväčšia value, ešte samozrejme s tým Bashom. Living Armor popnutý na Matumbamana, aby ho trošku samozrejme dohealovali, ten už má aj level 15 sám o sebe, no a Gabi, ten teraz pekne zdržuje ten mid samotný.
Mirvanovi sa tam ešte nepodarilo nič veľké ukradnúť, ale nakoniec si ukradol zase ten heal znova túto hru, tam proste behá, healuje svojich teammateov, Matumovan, ten teraz bude musieť backovať preč, Mared ešte teoreticky, aspoň ten enrage, ten sa mu tam podarilo hodiť rovno včas a už tam prichádza pan Nisha, aby to išlo celé roztrať, Arpi nakoniec bude iba na jednoho hrdinu, bude to iba na to Omnina, tak ktorému to trvalo iba polovičný duration, ale do toho tam príde ešte ďalší skúr, Matumovan môže ešte skúsiť fightiť ďalej, ten tam bol ako prvý target, ale nakoniec padá prvý Nisha. To je prvý kill pre TNC, veľmi dôležitý, ktorý tam potrebovali. Matumovan padá ešte spolu s ním, tak uvidíme, či tam ešte Nisha vyťahne niečo ďalšie. Monster kill ešte ďalej, napriek tomu, že mu tam padol ten jeden život, tak očividne je Nisha pripravený ešte fajtiť ďalej. Level 19, 21. minúte nám za chvíľku bude skoro level 20 a za chvíľku tam bude skoro celé BKB, dámy a páni, kurva drát. Nisha sa dneska ako zobudil tou správnou nohou, mám taký pocit. To je forma na tom mid Magnusovi, jak som už dlho nevidel, ten dominance, ten je proste v jeho rukách, proste vidieť, on tam nenechá TNC absolútne dofarmiť nejaký ten dôležitý item ani nič podobné. Teraz ale už je tam Hunt, Armel ide do tej backlinky, Zai má Ice Blast pripravený, stihol ho tam vyhodiť a pekný heal ešte od Midvana tam zachránil Zaiovi prdel aspoň na malý moment a tým pádom je to vytradované za Gabiho, Kerry Morflinga, otočka je práve, ale teraz do toho Magnusa, ten má ale 3200 HPček a guess who is here. Midvan prišiel ešte na pomoc, Nishovi dokonca prišlo celé to BKB, godlike teda pre neho, zase double skewer a spolu s Matum Bamanoci tam pôjde ešte po nejaké tie free zákusky, beyond godlike od Nishu, ktorý môže ešte pokračovať ďalej v tom hantení, nakoniec snaží Cape odtiaľ akurát dostať, príde tam ale ďalší skewer, pekný Glimmer Cape, pomocou ktorého by to mohol teoreticky aspoň vyžukovať, no ale Matumba ten si tu dá aspoň minimálne tú jednu ilusku Cape, ten sa tam teraz vrátil po to, aby tam išiel vyfarmiť to jedno creepa, ale Nisha nakoniec nemal teda damage na to, aby ho tam punishol zatiaľ, ale to je jeden z najtučnejších Magnusov, akých som videl za celú svoju dobu komentovania, dámy a páni. 22. minúta, už tam bude level 20, už tam bude ten bonusový 500 skewer range. Tu ani niečo dodať, toto tempo kontroluje Nisha úplne neskutočným spôsobom. Je zaujímavé, že si Gritti fakt ako hrali tie line-upy okolo toho Magnusa ešte predtým ako ten Agarim bol nerfnutý. A hneď potom ako ho nerfli, tak Nisha povedal, že nebude givovať fuck a že to bude hrať takisto, takže... Princíp tu furt zostal. Vembrace si tu ale našiel teraz. Pekne, pekne pán Matumba man, ten to môže možno odovzdať alebo si... Môže aj sám postavať nejaké tie raidbandy, ale nakoniec to odovzdal pekne Nishovi, prečo nie, ten predsa len tým pádom má ešte tých ďalších 10% magic resistance navyše. A hlavne mu to tam ušetrí nejaký ten jeden slot, vyzerá, že pôjde rovno veľké kryty, ja sa absolútne nečudujem, ja myslím, že za tým Magnusom by mal ísť rovno ten right click build a roztráť normálne TNC nádej. A ich filipínske anály momentálne, Secreti, majú predsa len 23. minúte 7000 gold lead a dole nájdený zase Armel, tam dokonca ani ten Ice Blast nebol potrebný. Stačil Overgrowth a stačil Matumba Man s tým jeho rozbehnutým Urzom, Enrage, Skull Basher a Diffusal Blade, to je Urza, ktorého dámy a páni nechcete stretnúť. Teraz ani nemá ten Empower, ale za chvíľku mu tam Nisha dá a to bude jedna veľká šarapatka, prosím pekne. Už sa mu tam nesú, myslím, že aj malé kryty, takže fakt v tom ďalšom fajte bude Nisha úplne neskutočne pleskať, musím povedať. S tým bonusovým skewer rangeom sa môže ale po tej mape pohybovať fakt úplne brutálnym speedom. Uvidíme, či tam ešte teraz sa bude chceť presúvať niekde za týmom, alebo pôjde farmiť ďalej. Našiel si tam Invis runu, to je samozrejme opening pre neho. Iron Talon už nosí teda ale nechce, no a... TNC, ty momentálne budú musieť bojovať proti fakt veľkému deficitu. Teams má Earth Spirita, hrdinu, s ktorým by chcel on sám hľadať tie killy, ale túto hru tie killy akurát odovzdáva a nič veľké zatiaľ nesetapol pre ten tým. Nisha očividne sa nebude ale úplne obávať, že mu bude chýbať nejaký ten Blink Dagger. Mu stačí proste Agarim, aby tam mal pohyblivosť v tom fajte. A pôjde poriadne ešte nejak right klikovať spolu s Matumbamanom, aby tam samozrejme scalovali ideálne aj do toho mid late gameu. Bude mať za chvíľku 25. minútu za 15 sekúnd. Bude začínať za 10 sekúnd takisto aj Rošovi ten random respawn. No ale March, ten je tu na sneaky pozícii, ten sa tu snaží urvať aspoň tú jednu bounty runu nenápadne. To by sa mu malo podariť, Matumbaman je síce vedľa neho, ale... Tam nebude mať čas na toto nejak skúsiť stilnúť, takže March ukradol nielen jednu runu, možno ukradne obidve. March
tajný agent s Vengefulkou, nakoniec tu druhú nepôjde zobrať, na vrchu totiž vidia Zaja, to je pre nich možno dôležitejší kill, no a Zaj predsa len sám o sebe na tom koráčku, sám nemá úplne ako prežiť, aj keď Midvan už mu tam príde spolu s Pupanom a minimálne to pôjdu vytradovať za Marča, takže aspoň nejaký ten support kill z toho teda bude. Matumbamanovi toto asi úplne vadiť nebude, nejaké tie free goldy pre neho. Už tam bude aj celý Abyssal Blade, každú chvíľku dofarmený, dámy a páni, a dokonca ešte aj Quickening Charm, ktorý si tam teraz vyfarmil pán Matumbaman. Je, už sme pri tých jungle itemoch, pred tým, ako sa nám to trošku ešte vyvinie do tých neskorších momentov, tak po tej 25. minúte musíme povedať, že tam je zatiaľ jeden tier 3 item, dokonca už Enchanted Quiver teda, ešte nájdený od Nishu, čo ako pre ňo je úplne maximálne k hovnu, ale a čo sa týka toho Ancient Apparitiona, tak to dokáže mať celku veľkú value. Midvan na Robikovi, by the way, toho som úplne túto hru dosť tak extrémne nevychvaloval, ale ten celú hru proste drží buď Heavenly Grace, buď nejaký ten Purification a vždycky tam v tých fightoch proste hlavne on je ten opening man, ktorý tam vždycky tou telekinezou setupne killy, napríklad na to Armelovo Ember a podobne. Easy Roshan pre Team Secret. Iron Talon, ten už tam proste nechajú pekne v tom rošpite, ten ani nepotrebujú nejak využívať. Nisha potrebuje do farmy teraz asi viac menej 700 goldov a má úplne celé veľké kryty ešte pred 27. minútou. To je podľa mňa jeden tučne hitujúci Magnus, čo si budeme nahovárať. KP na Omni-Knightovi tiež ako nemal úplne zase taký zlý začiatok, predsa len má level 16, ale túto hru to tam nemá úplne kto zabiť zatiaľ od TNC. Ty potrebujú proste tučného Morflinga a zatiaľ ako chudá Gaby nemal úplne čas sa dostať ničomu ďalšiemu ako k Ethereal Bladeu a Mantene. Na tom samozrejme úplne extrémne zle. Má tam ešte to Armelovho Embra, ktorý tiež úplne nemá úplne zase tak najhoršie rozohranú zatiaľ tú hru. Tam ale už máme Beyond Guardlike teda popnutý, RP tam ani nebolo treba a KP dole odovzdal celku veľký kill pre Nishu, ten má proste Beyond Guardlike zatiaľ 11-0-4, ten nielenže kontroluje úplne celú mapu, čo sa týka map kontrolu, ten kontroluje celú mapu, čo sa týka všetkého, tie 28 minúte 345 creepov od Nishu. Kriste pane, to je farma jak z iného sveta, by som povedal. 18 000 netvor, ten sa zúčastnil viac menej úplne všetkých killov pre Secret a ešte k tomu farmy totálne out of this world. Na vrchu, aby sa Blade už teda odhalený, ale easy kill pre Matumbamana. Tam ako Mart zatiaľ nenašiel úplne využitie túto hru na tú jeho Vengeful Spiritku. Poďme ale skontrolovať pred tým ďalším nejakým veľkým pushom od Secretov, kedy to už pravdepodobne budú možno ísť aj celé chcieť rozhodnúť. Tak poďme pozrieť tie itemy, od toho Enchanted Quiveru im tam teda nič veľké nepadlo. Na druhej strane máme u Gabiho aspoň Spider Legy, to je ako pekný jeden bonus, samozrejme navyše do toho Craggy Coat takisto, ktorý im tam padol. Ako ďalší item ten bude nosiť, vyzerá to, že práve tým, ten predsa len ten damage úplne tých svojich autoatakov nepotrebuje, potrebuje hlavne prežívať ten burst damage, ale ten mu ako pomôže ten armor samozrejme proti tomu Magnusovi, proti tomu Urzovi až tak úplne nie, predsa len proti tým Fury Swipom to není úplne extrémne valuable. Matumbaman bude ale očividne ten, ktorý bude nosiť ten Quickening Charm, aby mal proste jeho trošičku menší cooldown celkovo na ten Enraid, celkovo na ten Abyssal Blade. S 30 sekundovým cooldownom to nie je nič úplne extrémne obrovské, no a Secreti už idú na high ground, dámy a páni. Nisha bude nosiť ešte cheezeček, Matumbaman tentokrát má ten Aegis, tam si to kluci vymenili, ale Glyph už je tam popnutý. Nisha s tými veľkými kritmi, ten má proste 450 damage. Tam ako chcem vidieť, ako TNC idú teraz defovať ten high ground, tier 3 už je dole, už tam máme prvý skok. Vypínačka na chudáka Marča, ani ten Ethereal Blade mu nedokázal pomôcť a dole. Vybraný ešte k tomu pán Armel, ani to RP nepotrebuje dať. TNC musia popnúť obidva buybacky a teraz je možno jeden z ich posledných teamfightov, ktorý sa môžu skúsiť navrátiť do tej hry. A tu Baman tam síce zas tak moc many nemá, ale on to tam úplne ani nepotrebuje, on má stále ten Aegis, Nisha má stále cheese ušetrený, RP je tam tiež ready, už tam máme setup veľmi pekne, teraz vypli Urzu. TNC zahrali teraz krásnu dotu, ale aj tak im tam padá chudák Marč, no a dozadu prichádza teraz Matumbaman, do toho ale príde to RP na dvojicu hrdinu, toto by mohlo stačiť, ale do toho príde ten Guardian Angel Spirit Vessel, ten tam trošičku času získal, ale už si tam Nisha pripravil ďalšie targety, Gaby zatiaľ žije, hlavne cez ten Heavenly Grace, ktorý tam mal, ten Stolen Skewer, respektíve ten tá forma, na ktorú sa tam Gaby premenil, nakoniec stačila na to, aby tam odohnali Team Secret preč z tej báze TNC, to stálo dôležité buybacky. Ale udržali si ešte Raxy pred tou 30. minútou. To je dôležitá vec, ako som hovoril, všetky tie hry sa väčšinou kľudne lámali okolo tej 30. minúty a rozhodovali proste a písalo sa GG.
Túto hru už to takisto bolo veľmi close k tomu, ale nakoniec ten Gabiho Morphling stačil ešte na to, aby to dokázal celé ubiť. Ten si tam teraz veľmi rád každý fight proste bude brať formu toho Magnusa, nielen kvôli tomu skewru, ale hlavne kvôli tomu empoweru navyše, nejaký ten bonusový damage, to je niečo, čo Gabi mu určite vyhovuje. Ten bude mať za chvíľku teda level 19, na tom Morphovi sa takýto šplhá proste cez ten netword, ale pozrite na ten obrovský rozdiel. Nichol Magnus skoro level 25, 30. minúte, tier 1 veža síce padá, ale pozrite, kto tu je, Midman už tu chystá nejaký veľký kill, Gabi dostal dokonca ešte aj ten Ice Blast, ale Nicha, ten už tam vypína tým, za ešte bude hantiť ďalej, Armel tam zatiaľ zabil aspoň a Midman a Nicha tam predsa len má na sebe ešte aj ten Spirit Vessel, BKB popnuté, toto pekne načasovaný skewer, dva kryty za sebou, Nicha roztrhal na dva autoataky Armela a ešte pôjde hantiť ďalej, dámy a páni, to sa nedá nazvať inak ako Nicha Show. Polský kľúčina túto sezónu nabehol, že si bude hrať midi za Team Secret. A zatiaľ mu to sedí neskutočným spôsobom, že ani neviem, ako by som to viac vyzdvihol. Už je tam ten meme hammer popnutý na trošku rýchlejší push. Už Nichovi došiel dokonca aj celý Reaver. 4000 HPček na Magnusovi. Viac než 500 damage, dámy a páni. To je momentálne nezastaviteľný Nichol Magnus, ktorého proste fakt týmy musia hádzať do toho banu. Toto je proste vec, ktorú si Secreti očividne veľmi rade zoberú vždycky first phase, keď to takto vyzerá tá hra. Matumba man tento tu mal predostrené jak na zlatom podnose. Už má dokonca samozrejme aj tú díku postavenú. To je úplne najideálnejšia hra na Urzovi, kde nemusel ani to BKB dokonca postaviť. To je proste no pussy gaming. Posledná šanca pre TNC niečo skúsiť zvrátiť. Majú 10 sekundové BKB na Morphovi. Majú level 20. A prvý svab už tam prišiel. Matumovar lesti ho vyblinkovať naspäť. Otočiť sa do neho. Nicha bere ďalší kill. Thames vychytaný ešte k tomu. Nicha pôjde ale ničiť. Pozrite sa na to tam v tej backlinke. Pôjde už konečne dokončiť celé toto trápenie. RP na dvoch. To už je hotovo. 20 vymalováno. Nicha roztrhal celú skvadru TNC, sám single-handedly, normálne si túto hru vyhral, nenechal nič náhode, 416 lázy to v 32. minúte, jo, a skóre 16-08, to hovorí za všetko. Ja ani nemám tomu čo viac dodať, proste fakt si to za Team Secret, Nicha teraz celé odfarmil sám, celé to vyhral sám, celé ukontroloval to tempo. Ja myslím, že ani nemohol nič zahrať ani lepšie, toto bolo úplne dokonale zase predvedené. Ten mid Magnus v Nichových rukách je niečo špeciálne, na čo sa tie týmy musia pripraviť. Ten Empower tam ani nezohrával takú extrémnu úlohu, čo sa týka toho scalingu toho druhého kóru. On sám proste si hlavne akurát chcel udržať ten Empower, aby tam potom prišiel. No a s tými veľkými kritmi tam vypínali jedného za druhým. Nikto s ním nemohol tradovať, keďže mal 4000 HPček. Ten Gabiho Morphling, tomu tam trvalo 2 týždne normálne, kým by ho tam normálne dokázal zabiť. No a Matumamanov Urza, ako som hovoril, ten mal celku free hru, ten nemusel ísť ani to BKB, žiadna pussy gaming sa tu ani nekonalo, týmu Secret, ktorí teda vyhrávajú prvú hru tejto dnešnej opening BO2, dámy a páni.